Dobre, tak vás vítam teda pri treťom diele Perkov pre killerov a keďže ideme podľa ABCD, tak prvé dva diely začínajú od A, blablabla, už teraz sme pri B, C a takto budem pokračovať, až pokiaľ nehytnem úplne konec. Za servíkov už všetky sú, tak teraz idem vysvetliť ďalšie a to potom vystrihnem po streame a uploadujem to priamo na YouTube. Ďalšie 4 perky, čo vyšli, je Bloodhound, Brutal Strength, Claustrophobia a Corrupt Intervention. Tak skočíme hneď na prvý perk, Bloodhound. Na čo slúži tento perk? Veľce jednoduché, keď si ekvipneš tento perk, tak tú krv, ktorú púšťajú survíci zo seba, není taká bordovo-tmavá, tak jak tá pravá krv, ale je vysvietená strašne na červená, taká svetlo-červená. Dobre? A takisto vydrží dlhšie 4 sekundy než bežne. Čiže vieš tam dať nejaký kvalitný outplay typu, že on sa tisková do skrine a vidí, že pod skrinou není krv a už ma nevidí, ale ty ju tam stále vidíš, pretože o 4 sekundy dlhšie. Neviem, čo by som k tomu perku viac povedal, proste len to zvýrazňuje krv. Jo? Čiže na lepšie trekovanie survíkov, keď si začiatočný. Ale pozrieme si video. A pázneme ho v momente, kde to uvidí. Tak, počkaj. Tak. Dobre. Tu je vidieť. Tu je krv, ktorá je od survíka zraneného. Vždy, keď je survík zranený, tak necháva pod sebou po určitom intervale takéto kaluže krvi. Jo? A tu vidíte ten Bloodhound, že ono to vysvieti úplne tak na svetlo červeno. Normálne je to takéto mavobordo červené a tuto s týmto perkom je to takéto svetle. Dobre. Dal som to schválne bez zvuku, lebo by tam boli dva zvuky. Čiže na lepšie trekovanie survíka, ale myslím si, že každý, kto nemá nejaký porušený farbocit, tak vidí presne ten perk. Čiže naľavo obrazovka perk Bloodhound, napravo bez neho. Je vidieť, že tá krv je tam vysvietená. Jo. Čiže nič viac, nič menej. Perk Bloodhound, veľce jednoduché použitie. Ako druhý perk je Brutal Strength. Tento perk slúži na to, že ti zvyšuje action speed. Čo je action speed? Action speed je rýchlosť, ktorou breakuješ palety, teda rozbíjaš palety, rozbíjaš breakable walls, teda tie rozbíjateľné steny, ale sú to tie zaplátania tých otvorov, sa s tým veľce rýchlo rozbíjajú a o 20% je to rýchlejšie, jo? Ono sa to zdá, že není to moc tých 20%, ani na tých videách, ktoré uvidíte, sa to nezdá, že moc, ale pocitovo, keď to budeš hrať, tak budeš vidieť, že dáva ti to fakt nejakú value. Dobro, takže si pozrieme video. Jo. Naľavo je Brutal Strange, napravo je bez neho. Vidíte, že je to určitú dobu rýchlejšie. Zopárkrát vám to nechám, aby ste si všimli ten rozdiel. Niekedy ti tá ušetrená pol sekunda stačí na to, aby si hitol survíka, keď voltuje palet. Čiže toľko Brutal Strange, o 20% to zvyšuje action speed, to znamená rozbíjanie palet, rozbíjanie dverí tých rozbíjateľných a takisto kopanie generátorov. Čiže keď máš náhodou pop, máš Brutal Strange, tak to rýchlejšie aj kopneš a ideš preč. Čiže ti to ušetrí ako taký čas nejaký. Není to nejak signifikantné, ale dá to nejakú minivaliu. Jo? Ako tretí perk, Claustrophobia. No, tento perk, keď si ekvipneš, tak po každé, keď sa opraví generátor, tak v okruhu toho generátora na 32 metrov sa zablokujú všetky okná. Na 30 sekúnd. Plus, pre teba je informácia pre killera, že tieto okná sa vám vysvietia na žlto, vidíte ich tak, ako keď máš Zanshin Tactics alebo za survíkov, keď máš Windows of Opportunity. Čiže vidíš ich tam na žlto. Tie, ktoré ti svietia na žlto, sú zablokované. Čiže vieš, ak tam ženeš survíka, že bohužiaľ to okno nevoltné a má hit, po prípade máš down. Tie, ktoré ti nesvietia, tak samozrejme, že sú odblokované. Dobre, tu je k tomu aj videjko. Čiže opraví sa gen, boom. Jo? A teraz vidím na žlto okna. Všetky, ktoré svietia na žlto, sú takto zablokované.
Jo, a takisto je to aj z pohľadu Survíka, akurát, že Survík už to nevidí, keďže to není operk na žlto, ale vidí len zablokované okna. Čiže ak opravíš gen a blokne sa v tvojom okolí okno, tak je jasné, že killer má klaustrofóbiu. Jo? Veľce jednoduché vysvetlenie klaustrofóbie, nič viac v tom schovanený. Čiže po každé, jak sa opraví generátor, na 30 sekúnd sa bloknú okná v okruhu 32 metrov. A ako posledný perk, Corrupt Intervention. Tento perk je jeden z, by som povedal, najlepších perkov na spomalovanie opravovania genov. Je to presne ten, keď sa objavíš v tej hre ako Survík a vidíš, že tá entita zablokuje tie generátory hneď na začiatku, tak to robí presne tento perk. Volá sa Corrupt Intervention a slúži na to, že ti na začiatku každého meču zablokuje 3 generátory, ktoré sú najďalej od teba na 120 sekúnd a vysvietite ich na bielo. Nič iné tento perk nerobí. Je to dobrá vec na to, že keď sa ti spavnú survíci, je to obrovská mapa, spavnú sa ti survíci pri genoch, a ty si na druhej strane mapy, kým ty prídeš a prezrieš si tú mapu alebo prejdeš si tie generátory, ktoré sú nejak poblíž pri tebe, čo by si nemal, lebo však rátaš tým, že sa ti spavnú survíci čo najďalej od teba, čo není vždycky pravda, pozor na to. Kým tam prídeš, je 75% toho genu opraveného, keď sú tam dvaja, traja, možno aj celý. Ako to vyzerá? Klasika, čiže objavím sa v mape, mám ekvipnutý perk, bum, 3 generátory, ktoré sú najďalej odo mňa, vidíte, že sú vysvietené na bielo, to znamená, že Corrupt Intervention ich zablokoval entitou, je tam vidieť aj okolo nich tie drápy. V tom momente, keď je to zablokované, treba pušnúť zrovna tú oblasť, väčšinou sa survíci nachádzajú v tej korapnutej časti, a snažiť sa ich odtiaľ, nie že vyhnať, ale snažiť sa skôr chaseovať tam s nimi, dávnuť, zobrať a zavesiť tam. Jo, lebo keď vytlačíš tých survíkov z tej korapnutej časti do tej nekorapnutej, zavesíš ho v tej korapnutej, tak oni tam nepôjdu robiť a oni radšej budú sedieť na tých nekorapnutých gel. Čiže skôr by som išiel týmto smerom. Toľko ku Corrupt Intervention. Poďme na hodnotenie perkov. Bloodhound hodnotím 1 z 10. Prečo tak málo? Veľce jednoducho vysvetlím. Tento perk ti nepomôže k tomu, aby si tú hru vyhral. Slúži len na nejaké vylepšenie trackovania toho survíka, že je tá krv červenšia, ale ty tú krv vidíš tak či tak. Čiže nejakú extra pridanú hodnotu v tom nevidím. Fakt, ten jeden bod mu dávam na to, že keď niekto buď má zlý monitor, alebo zle vidí farbu červenú, síce tam aj color settings pre ľudí, ktorí zle vidia farbu alebo majú porušený farbocit, ale aj tak ten perk samotný je celkovo trash. To si proste zaplníš perk slot, vidíš tú krv a vidíš. To je všetko. Ale celkovo ako overall ten perk je strašný trash. Brutal Strange, tomu dávam 4 z 10. Prečo? Lebo sú mapy, kde máš strašne veľa breakable walls, ako je Dedox Saloon, The Game a podobne, kde si to vieš pekne rozkopať rýchlejšie. A takisto aj palety a generátory kopeš rýchlejšie. Čiže ten Brutal Strange není až tak zlý perk. Pomôže ti ušetriť nejaký ten čas, ale preto iba 4 z 10, lebo čo je, aká value je z toho, okrem toho, že ušetriš nejaký ten čas. Možno fakt, že niekde sa ti stane, že rozkopeš tú paletu rýchlejšie a stihneš ho ešte predtým, než shodí druhú paletu a podobne. Ale celkovo ten Brutal Strength samotný o sebe, strength samo sebe je taký. No. Keď nemáš nič iné, kľudne ho používaj, ale sú iné metaperky, ktoré treba používať. Klaustrofóbia, 1 z 10, zase. Opravíš gen, zablokujú sa okna. Keď to survíci vedia, opravia gen a okamžite vyšprintujú preč z tej oblasti, lebo vedia, že na 30 sekúnd nebudú vedieť použiť žiadne okno, ani nič takéto. Takže pre teba to value je akurát, že vidíš, kde sú zablokované tie okna. A možno, keď sa ti podarí, že tam vytrekuješ nejakého survíka, tak ho vieš nejak zahnať do kúta k tomu oknu a on ho nebude vedieť skočiť. To je všetko. Ale nepoužívajte to. Proste nám to nerobí vôbec žiadny problém, keď hráme proti tomu. Proste utečem odtiaľ preč a naháňam sa s ním tam, kde je okno a paleta dostupná. No, palety sú dostupné, ale okno, kde je dostupné. A posledný per, Corrupt Intervention, tomu dávam 80. Prečo? Lebo problém v tejto hre je gen rush. Okay? Čiže keď si nedáš korab,
Rátaj s tým, že dva geny ti popnú tak rýchlo, že ty ešte nestihneš prvého survika zavesiť na prvý hook a už máš dva geny dole. Toto je per, ktorý ti presne k tomu pomôže. Vyženeš tých survíkov vlastne smerom k sebe, lebo oni od tej korapnutej časti utekajú smerom k tebe a ty ideš smerom k ním a už prichádza k akcii. Dobre? Samozrejme, 120 sekúnd ti ich nevedia opravovať. Easy. Dobre, toľko k perkom tretej časti. Je tu jeden výborný perk, ktorý sa nachádza aj v meta pre killerov, ten korab intervention, a dva úplne trešia, jeden slabší perk. Odporúčam, používajte korab intervention. Fakt, na 100%. Vám to pomôže. Aspoň ten začiatok odchytiť, jo? Tak, poďme na spec 3.